Dobrý deň vám prajem, milí priatelia. Vítajte u nás v Kežmarku na už 36. ročníku ľanových kvietok. Je to súťaž nielen pre našich mladých a tanečníkov, ktorí sa rozhodli venovať tomuto krásnemu športu, ale aj pre vás všetkých, ktorí ste prišli u nás do Kežmarku ukázať to, čo ste natrénovali, a hlavne, že tanec je vašou vášňou, je radosťou, nosíte ju v srdci a je to aj taký životný štýl. Ja chcem poďakovať trénerom, chcem poďakovať rozhodcom z celého Slovenska, organizátorom. Je to náš tanečný klub Tempo, ktorý práve slaví 63. výročie vzniku. To znamená, je taká symbolika 36 rokov súťaže a 63 rokov nášho tanečného klubu. Takže vám všetkým chcem popriať, aby ste na parkete nechali to, čo všetko dokážete. Celý svet sa na vás bude pozerať a my budeme vám tlieskať. A chcem ešte vopred poďakovať a zablahoželať víťazom, ale hlavne vyhrali ste všetci, že sa venujete tancu, športu a hlavne niečomu zmysluplnému, a to je pohyb. Pekný deň vám prajem, peknú nedeľu a užite si dnešný deň.